Čo ľudia, v dnešnom videjku ideme si v našom Minecraft hardcore dokončiť náš barák. Idem ho celý prerobiť. A keby ste možno, že v minulom videjku ste videli, jak vyzerá, ale v dnešnom videjku vám ukážem, že jak to vyzerá vnútri, čo budeme ešte prerábať, budeme robiť sklad a budeme dosť veľa toho robiť, takže možno, že toto videjko vyjde až na 25 alebo až pol hodinu. Takže budem rád za like, za odber a budem rád, keď tu bude 20 lajkov a napíšte mi dolu do komentárov, čo by som tam ešte mal pridať a nejaké veci. Ja tu nebudem pokecávať a my poďme na to, jak bude tento náš barák dneska vyzerať, tak to bude mega dobré. Ja to nebudem pokecávať a my poďme na to. OK ľudia, my už sa nachádzame na našom svete, a.k.a. singly. Každopádne takto tu vyzerá náš barák, aký je pekný. Takto tu vyzerá. Každopádne v dnešnom videjku ideme ho celý prerobiť. Viem, že je celý z vrchu je z hliny, ale keď pôjdete donútra, teraz vám ukážem, jak ideme donútra, takže hlavne budem rád, keď ho ohodnotíte, ešte nie je hotový, jo. Takže vojdeme donútra. Tu som dal takéto, lebo proste pre mňa to vyzerá cool, aj keď neviem. Ale môžete mi napísať, či to vyzerá pekne, alebo nie, či by som to mal zarobiť, či by som prišiel a tu dal všade hlinu, neviem. Každopádne, my ideme dole. Keď pomaličky zídete dole, tu vidíte tu pôjdu tieto bloky. Tu pôjdu, potom ideme dole, všade vidíte cobblestone. Takže, najprv čo pôjdeme, tu mám psa. Tuna je miestno, tu ešte neviem čo bude. Tu sú čestky, ktorých iba tu na pár vecí sú. Ale tu nič, každopádne, tu máme ložnicu. Ideme. Som to tak urobil, páčilo sa mi to. Tam je troška, každopádne na budúce tam dám niečo iné. Každopádne takto to vyzerá, takže podľa mňa to je pekné. Takto. Toto veľmi prerábať už nebudem, toto je dokončené. Ale v dnešnom videjku sa zameriame hlavne na sklad a na toto tu vytuniť to. Každopádne tento musíme urobiť čím skôr, lebo reálne potrebujeme toto tu za všetko headka. Takže ja by som mal mať, áno, mám tu seba krompač. A neviem jak, ale proste toto by som chcel dal headka, tie torčky by som tiež dal headka. Aby to, napíšte mi do komentárov, čo si vy o tom myslíte. No a počkajte, ja mám asi torčky, alebo nemám torčky. Zoberieme túto torčku. Zoberieme si do ruky. A neviem, aké hlboké to chcem mať. Lebo reálne neviem, aké hlboké to chcem mať, ale chcem, aby to bolo poriadne. Takže že by sme išli tu takže by približne odtadiaľ už tu začínali čestky. Aby to bol veľký sklad. Ma napadlo, že by som urobil sklad aj vonku, čo asi bude, lebo budeme robiť farmy na ovce, na všetko možné, čo je v Minecrafte, ale tu bude sklad iba na moje veci, na kameň, na onen a preto to chcem mať čím skôr hotové. Takže ja tu asi nejdem pokecavať a tu hodíme si rýchly timelapse, nech to máme čím skôr. A toto nerobím podľa žiadneho návodu, robím to z mojej vlastnej hlavy, takže teraz to vidíte, ako to bude vyzerať z mojej hlavy. Takže poďme asi na to, poďme to celé prerobiť, ideme na to. Teraz dáme trochu menší timelapse. Sorry ľudia, chcel by som sa ospravedlniť za to, že myslel som, že som nahral to videjko, lebo mi nevypol sa uprostred natáčania program, ale som mal veľa videí som mal, takže som potreboval nejaké veci odstraniť, tak som ich odstranil, ale mne sa to videjko neuložilo. Takže vám tu dám záber, keď už je všetko hotové, lebo jak som robil ten sklad a potom som šiel robiť tú dlhú onu, čo dá sa povedať, že som robil cez túto tu, proste neviem, jak to vysvetliť.
tak som to trošku pokazil kvôli tomu, lebo sa mi to nenahralo a nemám ten záber. Takže vám tu dám záber, keď už je to hotové a môže tam budete vidieť ešte nejaké veci, ak sa to bude dorábalo, takže tak. Ospravedlňujem sa, dúfam, že sa mi také veci nikdy nestanú. Ďakujem za pochopenie a my ideme na videjko. OK ľudia, máme tu už hotové, sklad už je hotový. Keby, ešte tu dám čiestky, je to hotové, ešte torčky. No, len teraz menší problém, že ešte toto tu celé, proste toto tu celé treba robiť tak pomalé, takisto, jak toto tu. Takže máme čo robiť, no. Takže ja tu začnem toto ničiť a reálne toto video bude cez 30 minút, ty vole. Ja neviem, či tu mám dávať timelapsy, či nemám, lebo reálne toto mi zaberie dosť dlho. A neviem, či sa mi oplatí tu nadávať timelapse, že čo nemám vypnúť na chvíľku a potom proste znova zapnem videjko. Lebo reálne toto, keď by to vidíte, že je editované. Ale toto, keď som editoval, tak podľa mňa to bol totálny, nepoviem čo, ale proste ťažké to je, musím uznať. Dobre, no ja idem ešte toto celé, pánečku. Toto tu celé. No nič. Dobre, ja sa potom ozvem, keď toto tu celé bude prerobené. A vy to iba vidíte jedným lusknutím. 3, 2, 1. OK ľudia, je to hotové už, ale ja vám nechcem ukazovať to kvôli tomu, lebo som na tom robil 4 hodiny. A nechápete, môže teraz mi budete chápať, že jak to, že taká práca trvá 4 hodiny? No tak, poďme to počítať, vám to ukážem za 3, 2, 1. Tadadá. Toto mi trvalo ľudia 4 hodiny. Reálne som začal o 11 a už je 13:22. Ty kokos, toto som tak dlho robil. To som zabarikadoval, je to celé osvietené a dokonca sklad je už hotový, ešte tu dám dám torčky, lebo toto už mi došlo, tieto čo sú za tými listami. No a tu som to tiež dal, lebo som tu naťažil 4 staky, takže tak. A môžete mi napísať do komentárov, čo si o to myslíte. No a teraz ideme hore. A to po schodoch. Vám to aj ukážem potom ukážku, že ak to vyzeralo, každopádne takto to vyzerá. A dom už je skoro hotový, takže tak, keby poviem pravdu, skoro nikdy nebude hotový, keď tomu furt budem niečo dorábať. Takže povieme tak, je to hotové už, ale furt tu ešte sa bude diať niečo, takže veľa toho. Každopádne, teraz vám dám ukážku, jak to vyzeralo, keď som to ničil, bural a tak, takže tu na ju máte, jak som to ničil, bural a proste jak to vyzeralo odporne a z takého malého, aj schody som prerobil, z takého malého som zmenil na takéto luxusné. No neviem, či to je luxusné, ale dá. Takže tak. A v dnešnom videjku by to bolo asi všetko. A na ďalší, keby ja to robím asi mimo videjka. A v ďalšom videjku vám teraz idem ukázať. V ďalšom videjku ideme pekne krásne toto tu ideme prerábať. Ja sa asi idem najprv vyspať. Ideme dosť veľa toho prerábať. Takže idem vám teraz ukázať, čo tu budeme ešte prerábať. Takže, kámo, tu koľko kostlivcov? Kámo, tu na creeper. Jeden. Poď sem. Ďalší. Díky pes.
Toto tu ešte potom dorobím. Každopádne, toto dáme tam. Každopádne vám ešte idem ukázať, že ak bude vyzerať farma. Lebo toto je tu veci, čo tu mám, tak to tam nebude. Tam bude pekný dom. Urobený, kurňa, čom tu je toľko creeperov. Každopádne, ideme tu na. A tu na, jak môžete vidieť, portálie, ktoré sme robili v minulom videjku a tak ďalej. Tu na most, ktorý som si robil. A tu na môžete vidieť farmu, neviem, či som videl z toho videjka alebo nie. Ale tu na bude farma na všetky možné jedlá, okrem mesa, iba tie vegetariánske jedlá. A na meso, čo bude, tak to bude asi v dedine a toto tu celé vyrovnám a tu na bude v ďalšom. A to všetko v ďalšom videjku, takže sa máte na čo tešiť. Takže sa máte, jak som hovoril, na čo tešiť a ja tu nepôjdem ďalej pokecať, kam tu furt nejaký idiot po mne streľa. Tu máš. Takže z dnešného videjka by to bolo všetko, dajte like, dajte odber a v ďalšom videjku ideme robiť farmy ďalšie a nakoniec, keď budeme mať všetky farmy hotové, bude speciál videjko. Nepôjdeme, lebo drag už není, ale pôjdeme na jedného, keby nebudem to prezrádzať, ale je tu niečo, ktorého by prehol zabiť. A to sa dozviete až v ďalšom videjku. Vlastne až po 15 epizódach, takže tak. Ja to nebudem pokecávať, ďakujem, že ste videli toto video až do konca. Kto videl toto video do konca, napíše do komentárov nejaký, proste niečo tam napíše a na konci dajte VIP. A ten, kto napíše, má zdarma moderátora aj na Kiku, aj na YouTube. A ten, kto už ho má, no tak mu zvýšim buď moderátora, alebo mu dám na Kiku. Každopádne na Kiku na YouTube už nestreamujem, teraz streamujem iba na Kiku, takže sledujte môj Kik. Ja to nebudem pokecávať a zatiaľ čaute a adios, čus.